Čaute všetci, dneska sme tam pri nového videa. Dneska si idem zahrať Craftman, a.k.a. Svinu, jak je s bratrancom alebo s Loinom, ktorý je v popise voláme. Teraz jem hrušku, ale potom si ju dojem, keď končí toto video. No. Takže idem si... Opa. Dobre. Teraz... Čo mi to furt otvára? Haló? Nenávidím reklamy. Strašne divné veci si predstavujem. Dobre. Nie, držite. Budeme sa menovať... Nie. Furt musíš... Alebo si tú hrušku dojem aj teraz. Bude sa to menovať. O? Áno, dajte ho. Dajte like a odber okamžite. Dobre, nechám. Tak, to nechám. Dobre, a idem vytvoriť svet. Aha. Toto sa... Ja to skúsim. Proste takto, normálne. Somebody say salary. Go. Dajte 100 lajkov pre ďalšiu časť. To je fakt dobrý spawn. Jak to furt robím, keď si takto spravím. Bum a... Takto to furt robím. To je moja technika. Takže to len rozbijem. Trošky mi treba. Mám hrozne divný citlivosť. Počkajte, ja si len zmením citlivosť. Citlivosť dám si takto. Na môj obľúbenú 44. Dobre, teraz mi to ide lepšie. Som trochu chorľavý, ale to nevadí. Kamo, prečo mám furt tak divnú citlivosť? Opa. Čo mám furt tak divnú citlivosť? Klávesnica nič. Skúsim takto si dať na 15. To je moje. Dobre. Musím natačiť ešte drevo. Jak som na začiatku vravel,
100 lajkov pre ďalšiu časť. Keď uvidím, že tam bude 100 lajkov, tak nenatočím druhú časť. Keď tam nebude, ale za pár dní už bude, tak to tiež natočím vtedy, keď uvidím tam 100 lajkov. Teraz som sa skoro udusil. Takto. 38. Jo! Dobre, že keď takto nedám, tak mi to furt otáča. To je dobré. Mením si tuto aj joysticky radšej, lebo ďalší strop. Lebo takto sa mi zle hrá, keď tam furt musím šúkať na tie maličké tlačítka. Už by som začal už mohol spraviť. Krumpéčos. Milka tu nechce mať. A saplnky. To sa to práve stalo. Škoda, že mi to ukazuje, že ako to vlastne robí. No jasné, to čo má znamenať? Vyhalo. Dobre. Pam pam pararam pam pararam pam pararam pam pam pararam pararam. Strašne rýchlo sa mi ťaží, ale že strašne. Ty, robíš si srandu. OK. Haló! Moje videá staré sú strašne cringe. Nikdy sa na nich nepozrite, varujem vás. Je to strašne cringe. Teraz som pred chvíľkou pozeral jedného youtubera, čo pred chvíľkou natočil video, kde to byl tiež točil Minecraft, len cez inak. Je vesnica! A to je na jadernom hríbe. Lebo jaderný účinok, viete, čo myslím. To, keď jaderná bomba, tak ten jaderný hríb, alebo pre Čechov je jaderný hríb, alebo tak dáko. Nie, postiel! Dobre. Vnútim celú vesničku. Koľko mám? Toľko. Nechcem hryby. Nemám rád ani ja hryby. No, baví ma zbierať hryby. Len dakedy. Babučka. Skáč!
jak to mám spraviť. To je ináč bedrock edície, tak pretože kliknem do vzduchu. Dobre. Dobre. Proso! Ja som podľa mňa urval uši, ale to nie je moja vec. Stůl změní. No co je s tím? Dobre. A takedy budem hrať aj Bedwars. On je... Už za chvíľku musím končiť, lebo sa budem rozprchovať a vybije sa mobil. Tak super. Čo sa mi furt tak seká ten mobil? Vidíte to? Jak sa mi to seká? Je z iPhone. Keď ja som hral na iPhone Minecraft, kde sa to strašne sekalo. Je proste... jeden láš. Tak to sa mi to sekalo. Som sa skoro ani nepohol. Ale dobre, že je Android lepší než Apple. Ja miluju Minecraft, je to už super. Dobrá, není tu furt nič. Kovárna! To je obľúbené. Nechceš do vody, furt. Tu sa zabývam. Také dobré veci. Fuj, vlas som mal. Milujem krúžky. Ja to zvyknem dávať preč. To si normálne sem dám posteľ. Počkajte. Daj sa posteľ. Dobre. Dám si sem torčky. Tak sem takto v tej dvere. Dobre. A toto si zaberiem vnúka. Dobre. OK, tak. My sa vidíme pri ďalšom videu. Dajte 100 lajkov na ďalší diel. Dajte like a odber a čaute!